Ale tady by som to začal takto tu učiť, tady takto. Pokiaľ nebudete robiť pracovníci senice, tak asi takto by to normálne skúšal. Takto by to robil, takto robil, vy keď nebudete robotníci robiť, tak treba takto to chytiť takto. A vyrob na celý ten chodník durch. A keď vy na to robíte investovať peníze, vy miesto senica, tak ja to z úchodu zinvestujem, ja dovezem sem smolu, ocestáru a ja to budem robiť, ja sám osobne. Nerobme sa svatúškári není nikto. Toto celé, vidíte to, tady to je celé dojebané, jak sa povídá. A to potrebuje celú rekonstrukciu vlastne v tento detském ihrisku, to potrebuje celú rekonstrukciu urobiť. Jak to neurobíte, tak ja naozaj budem do toho investovať ze svojho dôchodu tých 400 eur. Kto má ruky takto doleva, tak tento nevyspraví, ale kto má doprava, tak tento robí takto. Vidíte to? Tak toto treba takto robiť, takto, vidíte to? A ideme. Až do konca. Takto, vidíte to? A poďme, chlapci. Ideme! A ja to budem sám robiť. Proč mi nedáte robotu takúto, aby som ja týto krajnice vlastne robil? Ti zaplatia, ne? Áno. No. Palicu invalidnú to robí. Áno, ja invalid to musím robiť, vidíte to? Uj, som hotový. Poďte len s oným, jak to povedať, nakladačem na ložke to. Dobrú to. Uj, už som hotový, sem